Pri neúčasti Lucie Hrivna-Klocovej sa šance behu na 800 metrov chopila Pavla Habovšťáková. Hoci druhá Martina Šamudovská z Atletika Košice si utvorila osobný rekord, Pavla bola od nej lepšia o viac ako 3 sekundy. Jej čas v cieli zastavil na hodnote 2:13:49. Som sa sústredila na to, aby sa mi bežalo dobre a taktika vlastne sa vyvíjala počas behu, čiže nejak sme sa s trénerom rozprávali, že teda Marcel mi poradil, že vyves sa, uvidíš, aké bude tempo a podľa toho sa rozbehneš, že čo, no rozhodne, že čo bude ďalej. A myslím, že to bolo dobre.